Zdravím, tak v dnešnom videu by som vám chcel v rýchlosti predstaviť manuálnu zbraň od ASG. Jedná sa o Berettu M9, má 12 ranový zásobník, je bez hop-upu, takže presnosť je troška menšia, ale vzhľadom k cene je to slušný kúsok airsoftový. Určite by som s ňou si netrúfol ísť proti elektrikám alebo plynovkám do airsoftového boja, ale myslím si, že ako záložná zbraň splní svoj účel, že v prípade núdze poslúži veľmi dobre. Zbraň má klasický zásobník, poistku zásobníka. Hlaveň je veľmi dobre spracovaná, dobre sa naťahuje, je pevná a určite niečo vydrží. Ten plast už je trochu inej kvality, ako kedysi býval, jednoducho ABS plast už jednoducho nie je plast ako plast. Táto zbraň má také malé plus, že pri každom natiahnutí sa kohútik zíde dole a zase pri vystrelení naspäť. Si to môžeme predviesť. Natiahnem, kohútik je dole, vystrelím, kohútik je naspäť. Čo sa týka Beretty, je v celku ľahká, ale je tam cítiť, že niečo držíte v ruke. Jednoducho to nie je žiadny celkov ani nič podobného. Ale má to hliníkovú hlaveň, pokiaľ je vidno na kamere. A tým pádom životnosť zbrane by sa podľa mňa mohla značne predĺžiť. A tiež si myslím, že táto zbraň určite niečo vydrží a ako záložnú za taký malý peniaz, ako sa dá zohnať, je to veľmi dobrá kúpa. Akurát je škoda toho hop-upu, pretože v tejto cenovej kategórii sa určite dajú zohnať aj iné zbrane, ktoré by hop-up mali a tým sa zvýšila presnosť, ale to už záleží podľa vášho rozhodnutia. Mne sa jednoducho zbraň ako Beretta samostatne veľmi páči, padne mi do ruky, takže som nemal čo riešiť. A keďže moje potreby bude väčšinou na domáce strieľanie alebo raz za rok si dať jednu prestrelku s kamarátmi, ktorí majú tiež manuálky a postrieľať po sebe zo pár guličiek, myslím, že je to veľmi dostačujúce. Skôr tam ide už o tú zábavu. V ďalšom videu sa vám pokúsim priniesť strelecký test alebo ukážku, ako sa strieľa z tejto zbrane, tak dúfam, že sa mi to podarí. Ďakujem za zhliadnutie, za komenty, príjmam kritiku, budem sa snažiť prinášať rôzne videá, nielen čo sa týka zbraní, nožov, jednoducho to, čo ma zaujíma, to vám prinesiem. Ďakujem za zhliadnutie.